Konzistentnosť je jedna z najviac podceňovaných vecí v tvorbe obsahu aj v podnikaní. Veľa ľudí si myslí, že rozhoduje talent, algoritmus alebo šťastie. Pravda je však taká, že najväčší rozdiel medzi tými, ktorí rastú, a tými, ktorí skončia po pár mesiacoch, je práve konzistentnosť. Nie je to o tom, že jeden príspevok vystrelí, je to o tom, že sa ukazuješ pravidelne, aj keď to práve nevybuchne. Na sociálnych sieťach si buduješ dôveru a dôvera nevzniká z jedného virálneho videa, vzniká z opakovania. Keď ťa ľudia vidia raz, zaregistrujú ťa. Keď ťa vidia 10 krát, začnú si ťa pamätať. Keď ťa vidia pravidelne, začnú ti veriť. Konzistentnosť v obsahu znamená, že vieš, o čom hovoríš, komu to hovoríš a prečo to robíš. Že máš jasnú tému, jasný tón komunikácie a jasnú hodnotu, ktorú prinášaš. Veľa tvorcov robí chybu, že tvoria podľa nálady. Jeden týždeň sú extrémne aktívni, ďalšie 3 týždne sú ticho. Algoritmus si na teba proste nevie zvyknúť. Publikum si na teba nevie zvyknúť. A hlavne ty si nevieš vybudovať disciplínu. Konzistentnosť nie je o motivácii, je to o systéme. O tom, že máš plán, vieš, kedy tvoríš, čo tvoríš a pre koho to tvoríš. V podnikaní je to rovnaké. Zákazníci nekupujú od niekoho, kto sa objaví raz za čas. Kupujú od značiek, ktoré sú stabilné, čitateľné a predvídateľné v tom najlepšom zmysle slova. Keď komunikuješ pravidelne, buduješ si pozíciu odborníka. Keď dodávaš hodnotu opakovane, buduješ si reputáciu. A reputácia je v biznise všetko. Dôležité je pochopiť, že konzistentnosť neznamená dokonalosť. Nemusíš mať perfektné video, perfektný strih ani perfektný scenár. Dôležitejšie je, že sa objavíš, že dodržíš, čo si nastavil, že aj keď nemáš ideálny deň, urobíš minimum, ktoré ťa zase posunie o krok vpred. Malé kroky, opakované každý jeden deň alebo každý týždeň, majú väčšiu silu ako obrovský nárazový výkon. Ak chceš rásť na sociálnych sieťach a zároveň budovať podnikanie, nastav si realistickú frekvenciu. Radšej urob 2 kvalitné videá týždenne, dlhodobo, ako 7 videí každý jeden deň alebo každý týždeň a potom nič. Mysli na maratón, nie na šprint. Konzistentnosť je nudná, vôbec nie je sexy, ale je extrémne efektívna. A na záver jedna myšlienka. Ľudia sledujú tých, na ktorých sa môžu spoľahnúť. Ak sa chceš stať značkou, ktorej veria, buď prítomný. Opakovane, dlhodobo, konzistentne. Pretože práve v tom je skutočná sila rastu.